A vítam vás pri ďalšom dieli obchodovania na Darwinexe, konkrétne so stratégiou Free Money, skrátka FMV. Takže dneska máme, čo máme? Dneska máme 11. júna, už sa uzatvoril predchádzajúci mesiac, takže si môžeme dať updateík a ukázať si aj nejakú technickú analýzu, možno si nejaké fundamenty pozrieť, čo sa stalo na trhu, ale hlavne si ukážeme, ako sa darí našej stratégii. Lietajú tu okolo mňa muchy všelijaké. Som v Karibiku, vlastne na Dominikánskej, tak takto vyzerá moje okolie. Ešte predtým, než začneme, takto vyzerá môj office. Tak, to by bolo. A poďme sa teda pozrieť na stránku Darwinexu. Toto je moja stratégia, do ktorej som dal nejakých 2000 eur na začiatok, už tam je 2300, free money od Siri. Tu sa nám už začínajú vytvárať nejaké štatistiky. Ono to nemusí byť všetko zelenom. Aj Darwinex sa mi povedal, že vlastne stačí sa zameriavať na tie, ktoré si vyberieš, na tie najdôležitejšie. Pre mňa to je samozrejme rast a čo najnižšie riziko. No, takže toto je naša krivka. Toto je čas, kedy sa vlastne kalibroval môj Darwin, kedy sa vlastne ešte nejak nezarátavali obchody ani nič. A toto je v podstate odkedy už akože oficiálne súťažím, teda nie súťaž, oni nemajú radi, keď sa to volá súťaž, ale je to program o alokáciu virtuálneho kapitálu, správne povedané. Takže vlastne môžem sa tak zúčastniť a prvé miesto okolo nejakých 200-300 tisíc v tom virtuálnom keši, ktorý dostanem na určitý počet mesiacov, a keď spravím z toho nejaký profit, tak 15% z tých profitov je mojich, hej, dobre. Takže mám tu ešte veľmi krátku históriu, ale minulý mesiac máj 8,11%, super, krása. Oficiálne moja stratégia zarobila okolo nejakých, ja neviem, to bolo okolo 30%, ale vlastne moja underlying strategy je tu. Ale môj Darwin kopíruje moje obchody len cca na nejakých 20-30%, hej. Takže keď ja spravím 10, môj Darwin spraví 3%. Cca tak nejak. Môžeme si pozrieť, teda som cca v pluse za celý ten čas obchodovania, môj Darwin je v pluse 5%. A moja underlying strategy je v pluse, tu je to, tu vidíte dole, range return 19,66%. Tu sú v podstate moje obchody, všetko sa dá pozrieť, preto tu mám Darwinex rád, lebo všetky tieto štatistiky na iných platformách nemáte, a to, že ich tu máte, to je veľké plus, pretože si potom môžete pozrieť, že ktoré obchody sa vám najviac daria, v čom ste najlepší, v čom ste horší, v čom by ste mohli pridať a tak ďalej a tak ďalej. Takže späť na moju stratégiu, čo je veľmi zaujímavé, som sa dozvedel od CEO Darwinexu pre Slovensko, je to, že síce aj keď oni sa snažia všetkých traderov vlastne dať do takého jedného koša tým, že im ten risk na základe ich obchodov, ako dlho tie obchody držia a čo vlastne obchodujú, prispôsobia tým Darwin riskom, hej. Takže napríklad pre nich som riskantný moc a preto ma kopírujú len na tých 20-30%. To sa vlastne dá pozrieť tu v investovateľných atribútoch a konkrétne je to tento risk stability, hej. Ako vidíte, môj risk stability je celkom stabilný, čo je fajn. Už som to celkom pochopil, že cca jak to je, ale tým, že ja mám iba 2000 účet a obchodujem MicroStrategy, ktoré má vlastne hodnotu 1500, 1300, tak to je hneď 50-60% z môjho portfólia, hej. A tým pádom oni ma nebudú kopírovať na 100% a iba na nejakých 20-30, až dokým ja nejaké obchody nevypnem. Ja som preto vypol všetko striebro, všetkých ťažiarov zlata som vypol, len aby ma kopírovali v tom obchode, ktorému najviac verím, hej, takže ten jeden som nehal. Takže uvidíme, ako sa táto krivka bude pohybovať, či hore, či dole. Ono aj závisí potom, že ten asset, ktorý držím, že ako je volatilný. No ale odkedy som to vypol sa pred 5 dňami, tak sa to moc nepohlo, takže tak.
Dobre, to by bolo vlastne takémuto celkovému Darwinexu. Poďme sa teraz pozrieť na nejaké obchody, ktoré sme urobili tento minulý mesiac. Takže, hovoril som, že máj, lásky čas. Takže, ako hovorím, MicroStrategy, ticker MSTR, sme obchodovali. Nakúpil som, túto to vyzeralo celkom fajn, neskôr ma vypláchlo minus 47%. Potom som si vlastne uvedomil, že predať bola blbosť, mal som v pláne hodliť, takže som nakúpil späť a vlastne ma vypláchlo až tu som to vlastne uzatvoril. Vlastne ma vypláchol stop loss v noci, tu vidíte aj moje poznámky, čo si k tomu píšem. Včera v noci sa mi aktivoval stop loss na Bitcoine, pákový obchod stop loss dal kvôli 4-hodinovej deviatke, dvojka pod jednotkou na nižších timeframoch, na vrchole trojuholníka. Bitcoin bol tiež pod moving averageami a vlastne situácia mi pripomínala situáciu z júla 2016 a napísal som si vlastne, že znova naskočím na 67, no a to sa presne stalo, hej. Ďalší deň som proste musel naskakovať o 10% vyššie, čo bolo trošku bolesť, ale vidíte, ten obchod vlastne okamžite bol v pluse. Niekedy je dobré vyskočiť a naskočiť za lepších podmienok. Vidíte, že tento obchod, ako náhle som naskočil, že som nebol skoro ani sekundu v mínuse, hneď išiel do plusu, takže vlastne som toto obdobie, kedy som si nebol istý, som mohol kľudne spať a keď sa situácia vyjasnila, tak som išiel hneď hore, hneď som išiel do toho, veril som tomu. No a momentálne sa pohybujeme cca v takomto range okolo 1700 až 1500. Bude veľmi zaujímavé, čo sa udeje, keď náhodou by sme sa dostali na vrchol tohto kanála alebo pod spod tohto kanála. Ak by sme sa dostali pod 1500, tak samozrejme očakávam pohyb nižšie a ak by sme sa dostali na 1750, tak očakávam pohyb vyššie, ale v podstate mi je to momentálne úplne jedno, pretože mám iba jednu akciu, ktorá stojí 1300, nakupoval som tu, som cca 7% v pluse a sme uprostred bitcoinového bull marketu, takže ešte som sa nerozhodol, že či to vypnem, ak by som sa dostal na nulu, prakticky by som mal, lebo už som cca toľko v pluse, koľko som riskoval, keď som do toho obchodu nastupoval, lebo stop loss som mal niekde tu, dajme tomu niekde tu, hej, dám si to tu len, aby sme cca mali prehľad, že kde by som mal ten stop loss, čo je vlastne pohyb o 14%, ja som bol už v pluse nejakých 27%, hej, takže stop loss by som si kľudne mohol posunúť niekde do plusu, ale ešte som sa nerozhodol, že či to tak spravím, pretože ako hovorím, nastavil som objem a neočakávam momentálne, že aj pri všetkých tých veciach, čo sa deje vo svete, že tie bitcoinové ETF od BlackRocku a Fidelity a ostatných nakupujú obrovské množstvo bitcoinov. A naposledy, keď zlato malo schválené ETF, tak vlastne bull market trval okolo 10 rokov. No ja čakám aspoň ten jeden rok, by to mohlo kľudne byť aj na tom bitcoine, hej, takže to je minimum. Takže neočakávame nejakú katastrofu a nakoľko máme iba toto, tak aj keby sa stala najhoršia možná vec, tak by sme to vedeli podržať a poprípade ešte prikúpiť viac. Takže toto by bolo k MicroStrategy, vlastne toto je jediná akcia, ktorú momentálne držím, je v pluse, objem som prispôsobil svojmu účtu. Dobre, poďme sa pozrieť na ďalšie obchody. Ďalšie obchody tu máme na Newmont Corporation. Newmont Corporation je najväčší ťažiar zlata na svete, má 10 najväčších baní na zlato, ale nakoľko robia dosť zlé akvizície, nakupujú vlastne ťažobné bane, tak v podstate sú za tento rok viac menej, by sa dalo povedať, ešte stále dole. Hej, ono to síce vyzerá, ale rok začínal niekde december, január, no
takže sú v podstate ešte na nule, hej, zatiaľ čo zlato už je dávno v pluse, dávno v pluse. Takže Newmont Company som predal som ho v pluse, len aby moju stratégiu čo najviac kopírovali, aby na mojej stratégii čo najviac kopírovali MicroStrategy. No, takže, ako som povedal, ešte nemám v podstate zistené, koľko presne som uzatvoril, ale bolo to možno 1% plus, pretože som mal veľmi malý objem, mal som iba 5 kusov, 5x35 je, čo to môže byť, 100, 160, 170 dolárov, čo je ani ne 10% môjho účtu. Takže odkedy som kúpil, tak som to vlastne tuto predal, bolo sa to, cca to 1%. A ešte uvidím, že koľko presne, alebo ešte ani na MyFXBook, čo je vlastne stránka tretej strany, ktorá mi ukazuje zisky za jednotlivé obchody, ešte nenačítala, a to je vlastne kvôli tomu oneskorené, aby ma ľudia nemohli len tak kopírovať zadarmo, ale aby sa napojili. Takže táto modrá čiara ukazuje cca môj stop loss, ktorý vlastne som mal tu. Riskoval som korekciu až 17%. A v momente, keď som vlastne sa dostal do plusu 17%, tak som si stop loss posunul na viac menej break even, hej, aby som v podstate už na tom obchode neprerobil. To bolo vlastne tu 25. apríla a potom som vlastne čakal a už som videl, že už to tu nevyzerá moc dobre. Tak som si povedal, radšej dám všetko do MicroStrategy, nech sa mi aspoň zvýši tá úroveň, ktorú ma Darwinex kopíruje, a nech tam je len tá jedna akcia momentálne. Takže stále ešte len skúšam a zistujem, že ako vlastne ten Darwinex Risk Engine funguje, ale hovorím, po konzultácii so CEO pre Slovensko som zistil, že na Darwinexe si ten môj Darwin môžu vlastne klienti napakovať, že vám vlastne môžu 4-krát násobne, takže keď ma Darwin kopíruje iba na tých 25%, čo je 1/4, a klient si ma dá, že do maximálne až 4-násobnej páky, tak vlastne môže presne kopírovať moje obchody. Takže cca sa chcem aj udržať tam, kde som, a s tým, jak ma Darwinex kopíruje, to je ideálne zatiaľ. Takže ako vidíte, technická analýza na túto spoločnosť je teraz mierne bearish, ale nemyslím si, že Newmont Company pôjde oveľa nižšie, pretože keď sa pozriete na nich na mesačné sviečky, tak síce je to niekde medzi všetkými moving averagemi, ale už sa začínajú postupne otáčať smerom dohora, a v porovnaní so zlatom, toto je zlato už je na svojich all time high, by sa dalo povedať, zatiaľ čo Newmont je Newmont Company, čo je najväčší ťažar zlata na svete, je stále 52% dole. Hej, ale je to hlavne kvôli tomu, že robia zlé akvizície a kupujú bane, ktoré nie sú tak profitabilné, a to tieto veľké spoločnosti robia. Takže tohto sme sa zbavili, aby nám to nekazilo priemer. Môžeme ísť na ďalšiu spoločnosť. Teslu obchodujeme, Tesla veríme, ale momentálne Elon si znepriatelil elity v americkej vláde, by sa dalo povedať, pretože má rôzne kontroverzné vyjadrenia, a síce Teslu máme radi, ale všetci aj tak teraz hovoria o AI a oni trošku túto tému zaspali. A navyše aj tak čínske automobilky vyrábajú auto za 10 000, takže keďže je najlacnejšie auto od Tesly okolo 60, 50, 70 000, tak preto sa im možno aj nedarí. Takže aj Tesly sme sa zbavili, Tesla je dosť dole, tiež nejakých 50% od svojho all time high, a od celkovo automobilových dokonca skoro 60%. No, a toto sú naše obchody na Teslu. Tu sme nakúpili. Mysleli sme si, že sme sa odrazili od tohto krásneho klesajúceho kanála už 3. 4. krát. Na dennom timeframe tam bola zelená trojka, v momente, kedy sme to otvárali nad zelenou jednotkou, dvojkou, vyzeralo to veľmi bullish, všetko super. No a stop loss sme mali tu, ale bolo to veľmi malý objem, iba jedna akcia, hej, takže to bolo tiež, hovorím, menej ako 10% portfólia. Tu nás vypláchlo minus 0,7%.
Potom sme tu videli znova to isté, zelená dvojka nad zelenou jednotkou, zelená dvojka nad zelenou jednotkou. Vlastne sme sa aj keby ešte raz odrazili, hej, presne tu nás vypláchlo a hneď sa to takže proste otočilo ho, takže dosť zlý like, tak som si povedal, že OK, skúsim to ešte raz, zasa dal som 2 akcie, trošku som pritvrdil, no a samozrejme v priebehu niekoľkých dní ma vyplachlo. Ako vidíte, tak to vyplachlo ma ešte aj vlastne pod môjim oficiálnym stop lossom, pretože ten deň, kedy sa začal obchodovať, sa vlastne sviečka otvorila tu, takže som stratil na tom trošku viac, než som bol ochotný, pripravený. Nevadí. Minus 1,8%. No a odtedy v podstate Teslu iba sledujem. Tu som trošku ma zamrzelo, že som do tohto nenaskočil, ale bolo to v podstate pod týmto trendom, takže som si myslel, že možno bude pokračovanie a vlastne Tesla tu oznámila zlé earningsy. A vidíte, jak sa ten trh niekedy správa absolútne nepredvídateľne, úplne mu je jedno, že zlé earningsy, ale zrejme, viete, možno už tie očakávania zlých earningsov boli v trhu, takže vlastne ako náhle tá správa vyšla, tak všetci už boli predaní a už jediné, čo mohli nakúpiť, takže nakúpili. A tu v podstate Tesla zaznamenala až 40% nárast, takže dobre pre nich. A odtedy v podstate ideme do strany, ja si tu zapisujem nejaké fundamenty, ktoré môžu ovplyvňovať Teslu. Tu máme, že Tesla pokračuje v prepúšťaní zamestnancov počas júna, morálka medzi zamestnancami klesá, hej. Potom tu máme zase pozitívnu správu, kedy Tesla narastla o nejakých 6,66%, a to je, že PepsiCo pridala Teslu a Ford auta do svojej kalifornskej elektrickej flotily. Ale Teslu sa momentálne nesnažím ani neplánujem obchodovať, nakoľko máme červenú dvojku pod červenou jednotkou, všetky moving average klesajú, možno až na tú oranžovú 128, či to je 50, neviem. A veľmi zle vyzerajúci graf. A hovorím s tým ešte, ak Elon má teraz súdne konania, pretože niektorí sa ho snažia nevyplatiť, ale to je úplne iná dlhšia story, takže to keď tak si pozrite na nejakých stránkach ako Investing alebo tak. Čo sa týka týždenného grafu, toto môžeme vymazať, čo sa týka týždenného grafu, čiže to moje poznámky, možno je to červená jednotka, hej, tiež proste na spodku akurát moving average obidvom, takže hovorím, tu máme sa nám moving average prekryžili, takže nevyzerá to vôbec dobre s tou Teslou. A navyše dneska som čítal článok, že JP Morgan, aj keď ho nemusím, povedal, že Tesla nemusí zaznamenať nejaký zaujímavejší rast až do roku 2025. Takže uvidíme, čo bude ďalej. No, ITOT, pre tých, ktorí nevedia, je v podstate je to inštrument, ktorý kopíruje pohyb S&P, len nakoľko S&P stojí $5500, pre môj účet by to bolo úplne zlé, pretože ten Darwinex Engine risk by ma hneď prestal kopírovať aj na 30% a klesol by to možno na 15%, keďže je to 5500, je viac ako dvakrát môj účet, tak som si našiel ITOT, vlastne je to iný inštrument, ktorý presne kopíruje S&P 500 index, vidíte, že ten pohyb je úplne rovnaký, jediný rozdiel je to, že jedna akcia ITOTu stojí 116, takže si tam v podstate môžem navoliť, koľko chcem obchodovať, čo je pre mňa úplne super. A pre všetky malé účty, ktoré vlastne nemajú 10 000 eur, ale chcú mať expozíciu v S&P 500 indexe, je toto úplne super. Takže na Darwinexe môžete obchodovať aj takéto veci, čo je veľmi super. No a vidíte môj obchod. Bol to iba malý obchod, trošku ľutujem, že som v ňom nedržal, pretože by bol teraz vo väčšom pluse, ale hovorím, len som sa hral a to je v poznámkach mám napísané FMV long 4 kusy, presne ako som očakával podľa roku. Vlastne celá táto situácia, čo sa nám momentálne deje, mi pripomína rok 1968 alebo rok 1972. A v podstate porovnávam tie grafy a
je to súčasť mojej stratégie, že nielen indikátory, fundamentálna analýza, ale porovnávam aj náladu traderov, obchodníkov z minulých cyklov. Hej? No a tým, že sme sa tu aj dostávali k tejto stovkovej moving average, keď si to trošku prerobíme, stovková moving average, inputs 100, zmeníme na 100, tak vidíte, že presne sa ten sviečka dotkla, to je stovkové moving average, rešpektuje túto moving average. Aj tuto vidíte, že to rešpektovala síce pohybe smerom hore a teraz pri pohybe smerom dole, takže zároveň sme tu mali sedmičku, osmičku, varovný signál, už som vedel, že bude prichádzať, tak som si povedal, že to skúsim. No a hneď ak som nakúpil, vlastne v momente to išlo hore, presne takéto obchody rád robím. Lenže potom sa to začalo otáčať, ja som si povedal, že je lepšie hrabec z hrsti ako holub na streche a vypol som to v pluse plus 0,18% a vlastne som nechcel držať počas FOMC a klesala ďalej aj po 10 AM, vlastne čo je 10 hodín newyorského času. Takže bol to pre mňa v ten deň zlý signál, tak som to radšej uzatvoril a nehal som si obchody, ktorým som veril viac. Tu vidíte tiež môj stop loss, mal som ho veľmi široký, ale mal som samozrejme, porušil som tu svoje pravidlo, pretože som sa vôbec nedostal do plusu toľko, koľko som riskoval. Riskoval som pohyb 17%, dostal som sa do plusu nejakých 3. Hej, ale necítil som sa komfortne v tom obchode, tak som to radšej vypol. Takže tak, S&P vidíte blízko all time high, veľmi bullish, stále bullish. Dobre, poďme ďalej. Do portfólia ho pridávať nebudem, pretože nemyslím si, že má taký potenciál ako MicroStrategy. Dobre, poďme ďalej. Máme tu SLV. SLV, pre tých, čo nevedia, je v podstate index striebra. Takisto ako pri ITOT. Som si vybral obchodovať SLV, pretože aj ten najmenší lot pri striebre je pre mňa strašne veľa, je to okolo $1300, hej. Kdežto SLV môžem kúpiť jeden kus za $26, čo je pre môj 2000 účet je cca 1%. Takže kupujem okolo tých 27 kusov, začal som tu, vlastne predal som 0,01 striebra, XAG je ticker pre striebro a kúpil som 27 kusov SLV, aby som znížil VHR na Darwinex. A zároveň tu bola vlastne denná deviatka, že sa tu na chvíľku dostalo nižšie a ja už som v podstate naskočil. 27 kusov, hovorím, je to okolo tých možno 30% účtu. Pôvodne som to tak chcel, že 70% účtu MicroStrategy, 30% účtu striebro, ale hovorím, ešte sa s tým hrám a nakoniec som vlastne tento týždeň pred pár dňami uzatvoril aj to striebro, len aby som to na to MicroStrategy. Nemám tu ešte stále štatistiky, že koľko presne som bol v pluse, ale bol to jeden veľmi dobrý obchod, v podstate som nebol ani skoro nejak dlho v mínuse, možno 1-2 dní, 2% a dostal som sa do plusu až 21% v istom bode, pohyb 21%. Nakoľko mám v tomto iba 30%, tak možno 1/3 som bol v pluse, takže tých 7% som bol v pluse. Uzatvoril som to, keď už to začalo ísť dole a necítil som sa komfortne. Mám tu poznámku, že pozri sa na čeku jún 2020. V podstate celá tá situácia na tomto striebre mi pripomínala situáciu z júnu 2020. To je tu. Vidíte, že striebro zaznamenalo dosť prudký pohyb a smerom, jak bol júl, tak v podstate bol pohyb do strany, v júli sa to už začalo ťahať hore, takže hovorím, čakám možno iba nejaký jednomesačný pohyb do strany, vtedy si trošku oddychnem nasledujúce dni, dúfam, a načerpám nejaké nové sily do nových obchodov, takže mal som tu viacero vecí, bol som vo veľkom pluse, pripomínala mi táto situácia jún 2020, navyše sa hovorí sell in May and go away na Wall Street, vlastne všetci majú dovolenku,
takže bola tam plus osmička na zlate, na mesačnom timeframe, si môžeme pozrieť iba v rýchlosti. Vidíte, že tu osmička bola, už je devina, takže to je výstražný signál, že môže tu prísť 1, 2, 3, 4 mesiace korekcia. Dúfam, že iba 1 mesiac. Takže to bola jedna vec, prečo som to uzatvoril. Potom nejaké štáty uznali Palestínu, takže som aj očakával, že možno nejaké ukludnenie sa situácie na tom Strednom východe, ktoré vlastne ženú ceny týchto komodít hore. A tuším, tam bola Írsko, Španielsko a ešte nejaké ďalšie krajiny. Plus som tu videl divergenciu na MACD. Na tomto striebre není až taká silná, ale vidíte predsa len, že graf stúpa vyššie, zatiaľ čo momentum na tomto indikátore je cca tam, kde bolo predchádzajúce. Na zlate je to ešte lepšie vidieť. Na zlate vidíte, že cena je hore, dostala sa ešte na grafe vyššie, Oskar, poticho. A tento indikátor už v podstate je v klesavom trende. Vidíte, že už to klesá, hej, to momentum. Takže takto, jak som to videl, tak som to radšej uzatvoril. Ešte neviem koľko. Potom neskôr trošku kleslo, povedal som si, že vlastne 7% korekcia na tom striebre je celkom dosť, mohol by som to skúsiť do longu. Tak som to vyskúšal a neskôr na druhý deň som znova uzatváral krásny zisk a povedal som si, že naskočím 29.6. alebo 27. Ale to sa hovorím, očakávam ten mesačnú korekciu do strany, no vidíte, ako som to predal, tak nasledujúce dni to začalo klesať. No a vlastne 7. júna, v piatok som to už nevydržal, čakal som, že možno cez víkend sa niečo stane. Tak som radšej kúpil 30 kusov, nakoľko to padlo odkedy som predal, kleslo skoro o 8%, tak som si povedal, že nakúpim trošku viac, predsa len. No a možno už je po korekcii, možno ešte pôjdeme trošku nižšie, možno nie, uvidíme, čo sa deje. Zajtra je CPI, Consumer Price Index, vlastne štatistika, ktorá nám hovorí, že či konzumenti majú vyššiu infláciu alebo menšiu, tak to môže byť zajtra veľmi volatilné, ale nakoľko máme iba 30 kusov, čo hovoríme nejakých 30% účtu, tak sa vôbec nebojím. No. A počkajte, ani neviem, či som to už náhodou nepredal. Ale ne, mám to nakúpené. Je to cca tam, kde som to kupoval, hej. Takže hovorím, už nečakám možno ani nejakú väčšiu korekciu, možno už po nej. Dobre, striebro som tu prestal obchodovať. Tu som mal nejaké obchody, nebuď hamižný, nekupuj na 4-hodinovej osmičke, samozrejme, predal som to ešte vyššie, ale nevadí, lebo aj tak by mi ten risk engine, kebyže držím tento obchod na striebre, proste sa znižoval a to nechceme. Hovorím, striebro moc neobchodujem, tu som mal nejaký 2% zisk a toto je môj stop loss. Na FM stratégii som 200% in, potreboval som znižiť riziko, tak som vlastne presunul stop loss na XAG, aby som vlastne čo najskôr bol z toho obchodu von, hej. No a očakávam, toto je moja perfektná buy zone na striebro, pod touto modrou čiarou niekde tu, možno sa tam ani nedostaneme, neviem, možno sa tam dostaneme niekde na konci júla. Tak, a potom som ešte robil nejaké malé obchodíky na euro USD, tam ma to vyplachlo, samozrejme, ale vôbec nevadí, pretože aj tak nie som odborník na Forex, takže vôbec neľutujem. No, a to by bolo na dnešok všetko, nakoľko sa snažím tieto videá držať čo najkratšie. Dúfam, že ste si z toho niečo odniesli a dúfam, že sa aj čoskoro niekto z vás napojí na moju stratégiu. A to je zatiaľ všetko. Tak ďakujem za váš čas. Vidíme sa o mesiac, možno skôr.